Zdravíme vás, fanúšikovia značky Mafel. Predo mnou sa nachádza ponorná píla, reťazová dlabačka a drážkovacia fréza. Všetky tieto stroje nájdete v novej akcii Fansets. Prvý set sa skladá z ponornej píly a nového kotúča za 399 €. Druhý set sa skladá taktiež z ponornej píly, nového kotúča a vodiacej lišty za 449 €. Tretí set sa skladá z reťazovej dlabačky so stojanom za 2500 € a štvrtý set je drážkovacia fréza s nastaviteľnou frézou tiež za 2500 €. K drážkovacej fréze a reťazovej dlabačke dokonca dostávate aj mikinu. Nenechajte si ujsť tieto skvelé ceny, akcia je platná do 31.12. alebo do vypredania zásob.